Je tu ďalší diel série PIŠ, série Príroda, inteligencia a šach. Cieľom tohto videa je vniesť ešte viac svetla do problematiky sila. Sila a práca s ňou v P5 Jazz. Na rozdiel od minulého videa tu budeme mať viacej pohybujúcich sa objektov a každý ten objekt bude mať aj náhodnú hmotnosť, nie hmotnosť 1, ako to bolo v minulom dieli. Otvorím si VS kód v priečinku kód prírody. Vytvorím si súbory sila, to bude definícia triedy a UF to bude úvod do sily. Uložím to a vytvorím si hneď tie dva súbory f.js a úvod do sily.js. Takže definícia triedy bude v f-ku, v uf bude úvod. Budeme mať pole hýbače. Na úvod to bude prázdne pole, potom neskôr v tom poli budú objekty triedy hýbač, ktorý si vytvorím v tom súbore FJS. Budem potrebovať aj vietor, to bude vektor a budem potrebovať aj gravitácia, čo bude tiež vektor. Globálne premenné by mali byť vybavené. Teraz nasleduje funkcia setup. V tej funkcii setup si vytvorím ako vždy plátno. Ako vždy plátno na celú obrazovku. Takže window, šírka, okno, výška, renderovač nepotrebujem. Takže plátno mám. Môžem si nastaviť aj výplň pre tie kruhy. Tento raz chcem použiť aj alfa kanál a nedá sa skombinovať reťazec s farbou a s priesvitnosťou. Takže najskôr nastavím takto červenú farbu a 127 bude polovičná priesvitnosť. No a môžem tu v cykle si vytvoriť tie hýbače. Môžem si ich vytvoriť, dajme tomu 20 kusov. Takže i si nastavím na nulu i bude maximálne 20 a i sa bude zvyšovať po jednej. Môžem si vytvoriť premennú m ako hmotnosť a hmotnosť bude náhodné číslo, to je funkcia z P5JS od 0,1 a po 5. A hmotnosť sa bude prejavovať tak, že čím budeme mať teleso väčšiu hmotnosť, tým bude väčšie. Základný rozmer bude 16 a násobky 16. Takže 16 x 5 to je, dúfam, že 80. Tak najväčší rozmer bude 80. No a vytvorím si to hýbača, ale to už nepotrebujem. A vlastne potrebujem, tu mám len hýbače, pole hýbačov. Takže dám to takto, hýbače a prvok toho pola s indexom i bude nový
objekt hýbač a tento raz tá hmotnosť bude parameter. Takže zavolám ten konštruktor s argumentom m, čo bude náhodné číslo od 0,1 po 5. 0,1 vrátanie, 5 exkluzívne. No a keď si ten hýbač vytvorím, tak to mi v setupe by malo stačiť. A ideme na funkciu draw. Tá funkcia sa bude volať každú snímku. A čo tu robíme? Prejdeme tým polom hýbačov. Tento raz použijem náradu z chatu. Nie cyklus klasický for, ale cyklus for of. Takže môžem si tie prvky pomenovať hýbač, of a to pole sa volá hýbače. Takže budem prechádzať všetkými prvkami tohto pola hýbače a na každý prvok toho pola, na každý hýbač, čiže na každý ten kruh aplikujem silu. To bude metóda, ktorú si vytvorím a najskôr použijem silu. Je 12 hodín. Pre vietor a potom použijem silu pre gravitáciu. Tu mám vytvorené tie globálne premenné a tie môžem aj nastaviť v setupe. Takže vietor bude vektor bude to taký slabý vietor, ktorý bude viať zľava doprava, takže x-ovú zložku dám nejaké malé číslo a y-ovú dám 0. Gravitácia bude klasická, bude pôsobiť smerom nadol. Takže tam dám čísla. X-ová bude 0 a bude sa meniť y-ová 0,1. Takže bude 10-krát väčšia ako vietor. Takže použijeme ten vietor, čiže tento vektor. Potom na ten hýbač použijeme znova silu, ale tento raz to bude gravitácia. No a potom už nasledujú tie klasické metódy. Hýbač aktualizuj, update. Hýbač zistí hranice. Opäť budeme mať hranice ako v minulej lekcii. Takže horná hranica nás nebude zaujímať, pretože gravitácia pôsobí smerom nadol. Takže hranice. A nakoniec metóda zobraz. Tým by mala byť hotová aj funkcia draw. Uložíme to, čím sa mi to aj trocha upraví, pretože mám nainštalovaný plugin, ktorý upravuje vzhľad kódu a idem na definíciu toho hýbača. Takže trieda hýbač. Pre istotu skontrolujem, či mi tam nenaskočilo malé písmeno. A
jednak je malé a jednak trieda bude hýbač, nehýbače. Hýbače je to pole. Takže trieda hýbač a výnimočne budeme mať konštruktor, ktorý bude mať aj nejaký parameter, hmotnosť. Takže tú hmotnosť hneď aj využijeme. Tak nastavíme hmotnosť na hodnotu toho parametra M. Vytvoríme si rýchlosť. Rýchlosť bude vektor nula na úvod, takže môže to byť prázdne. Podobne bude aj zrýchlenie 0,0. A aj poloha. Všetky tie kružky sa objavia v ľavom hornom rohu. Tam je v P5.js súradnica 0,0. Tak pozícia bude tiež nulový vektor. Malo by to byť všetko. Teraz ideme definovať tú zaujímavú metódu použi silu. Tá metóda nám príde s nejakým parametrom, nie fila, ale sila. A v minulom dieli sme tu používali vlastnosť, sme dali, že this.a, ale nie je nutné to vytvárať ako vlastnosť, môžeme dať obyčajnú premennú ačko a bude to, keď na triedu p5 vektor použijeme metódu div a budeme deliť silu hmotnosťou. Sila a ideme to vydeliť hmotnosťou. Tento raz už to nebude stále jednotka, bude to náhodné číslo od 0,1 po 5. Tým získame to zrýchlenie a to zrýchlenie môžeme potom aplikovať, že to pridáme k tomu zrýchleniu, ktoré bude akumulovať do seba aj vietor, aj gravitáciu. Takže zrýchlenie pridaj ačko. Ačko to je vektor, ktorý vypočítame pomocou toho Newtonového zákona pre silu. Silu vydelíme hmotnosťou a dostaneme zrýchlenie. Teraz si dáme metódu aktualizuj, update. No a tu musíme najskôr k rýchlosti pripočítať zrýchlenie. Teraz už bude mať každý ten objekt iné údaje, pretože budú iné hmotnosti. Potom k pozícii pripočítame tú rýchlosť. T
Toto už nevysvetľujem, postupne bolo to vysvetlené v minulých dieloch. No a musíme aj po tomto zrýchlenie vynulovať, aby sa nám tá hodnota stále nezvyšovala. Pretože máme zatiaľ konštantnú silu vetra a aj gravitácia sa nemení. Takže vynulujeme to tak, že ten vektor vynásobíme nulou. Ešte potrebujeme zobrazenie. Aj táto metóda sa po dlhšom čase zmení. A tu bude to elipsa, to sa nezmení. Ani ten úvod sa nezmení, stále to bude x-ová pozícia, vektora pozícia a y-ová súradnica, vektora pozícia. Ale čo sa zmení, bude táto šírka. Využijeme hmotnosť daného objektu a vynásobíme to 16. Takže keď minimálna bola 0,1, tak najmenší krúžok vychádza 1,6 a keď bolo 5, maximálna hmotnosť, ktorá je nedosiahnuteľná, tak všetky tie kruhy budú menšie ako 80. Ich priemer bude menší ako 80. No a ešte použijeme tú metódu hranice. Nie, že použijeme, vytvoríme ju. Tá bude rovnaká ako v minulom dieli. Takže bude nás zaujímať ľavý a pravý okraj. Takže ak x-ová pozícia bude väčšia ako šírka, tak zmeníme tu rýchlosť na opačnú, rýchlosť v smere osy x, a to zmeníme tak, že to vynásobíme minus jednotkou a vrátime tú hodnotu späť. No a aby sa nám to nezaseklo, buď oblasti pred, čiže v tomto prípade za pravým okrajom, alebo v ďalšom prípade to bude pred ľavým okrajom alebo pod plátnom, tak pre istotu vrátime tú pozíciu x na tú šírku. A ešte teraz dáme tú podmienku inak ak. Takže inak ak. Pozícia kruhu, x-ová pozícia kruhu bude menšia ako 0, to znamená, dostaneme sa pred ľavý okraj, tak tú rýchlosť zmeníme na opačnú. Vynásobíme to minus jednotkou a aby sme sa vyhli zaseknutiu, tak vrátime ten kruh na ľavý okraj, čiže na x-ovú pozíciu 0. Pri y nám stačí preskúmať iba dolnú hranicu, pretože tým smerom smeruje gravitácia. Takže ak y-ová pozícia
Čiže riadok kruhu bude väčší ako výška platna. Tak zmeníme y-ovú zložku rýchlosti. Na opačnú. Takže to vynásobíme minus jednotkou. A tiež, aby sme sa vyhli zaseknutiu, tak tú y-ovú pozíciu nastavíme na výšku. Ešte mi tam chýba, sa mi zdá, v tom UFGS, ktorý je funkcii draw, vylievanie toho pozadia, farby pozadia. Takže background už nepoužijem alfa kanál, takže môžem použiť textový reťazec. Nie je možné použiť textový reťazec a alfa kanál ako číslo. Uložím to a idem sa pozrieť, čo sa mi podarilo pokaziť. Spustím Live Server. Niečo sa mi podarilo, pretože nič nevidím. Takže hýbač z obraz nie je funkcia. Hýbač z obraz nie je funkcia. Mám tu update hranice z obraz. Pozrieme si tu zobrazenie. Takže z obraz vložím a už to funguje, takže si to dám na celú obrazovku, obnovím. A všimnite si, ako sa tie kruhy usporiadajú od najmenšieho po najväčší. Hoci boli vytvárané tie hmotnosti v rôznom poradí. Nebolo to poradie, čo si môžeme aj ukázať, keď si dám vypísať do konzoly tie hmotnosti. Tu ich vytváram a dám si to vypísať do konzoly. Hmotnosť. Označil som to nehmotnosť, ale M-ko. Takže uložím to a zobrazím si konzolu. A keď si tie čísla pozrieme, malo by ich tam byť 20. Skúsim to ešte priblížiť. Tak vidíte, že tie čísla vôbec nejdú v poradí. Najskôr bola hmotnosť 2, 2, 3, 2, 4. Takže je to úplne náhodná hmotnosť. Ale vďaka tomu Newtonovu zákonu, kde zrýchlenie závisí od hmotnosti, nepriamo úmerne, to znamená, čím je menší krúžok, tým sa pohybuje rýchlejšie, čo vidíte na tých malých kružkoch, ako šialene poskakujú. Tak úlohu som splnil. Môžem sa vypariť. Vy sa ešte môžete chvíľu pokochať. Takže ja sa vyparím. Ešte obnovím stránku, aby ste videli, ako sa usporiadajú tie kruhy od najmenšieho po najväčší. Najmenšie sú najrýchlejšie, hoci, ako sme si ukázali, boli vylosované úplne v náhodnom poradí. No, to by už mohlo stačiť.